Dobrý deň, milí moji priatelia. Dneska vám chcem ukázať smeťarské auto. Tak som sa troška potrápil a takto bol konečný výsledok. Je ešte zaujímavejšie, že je tam ešte aj smetný kôš. Pýtali ste ma, že aby to nebolo len autíčko, ale aj nejaká motorika. Tak som vymyslel takýto smetný kôš, ktorý sa takto zavesí. Tu sa môže napísať venovanie, pre koho to je. No a takto ďalej ma poháňate vpred rôznymi otázkami, či by sa dalo to alebo ono urobiť. No každému odpovedám, že čo sa dá nakresliť, dá sa aj spraviť. Ďakujem, že ma sledujete aj naďalej. Píšete mi krásne komentáre, ktorých sa snažím všetkým odpovedať. Ďakujem za každé zdieľanie, lajkovanie. V prípade záujmu si toto autičko môžete u mňa objednať za 50 €. Ďalej pýtate sa, že predávam to pod cenu. Kto chce, môže prispieť aj viacej, ja sa neurazím, ale takéto ceny sú najviac priateľné aj pre slabšiu vrstvu ľudí. Takže ďakujem ešte raz. Dovidenia na budúce.